Ahojte, som Rišo z Ligy proti rakovine a v tomto videu si ukážeme, ako si v 4 krokoch rýchlo a jednoducho skontrolovať semeníky. Prvý krok. Najlepší čas je po teplom kúpeli alebo sprche, vtedy sú semeníky uvoľnené a vyšetrenie najpohodlnejšie. Druhý krok. Postavte sa pred zrkadlo a pozrite sa na ich tvar a veľkosť. Menšia nesúmernosť je úplne normálna. Dôležité je všimnúť si, či sa niečo nezmenilo oproti bežnému stavu. Tretí krok. Každý semeník zoberte jemne medzi prsty. Palec hore, ukazovák a prostredník zo spodu. Pomaly ho prehmatajte, hľadajte hrčky, zatvrdliny alebo zmeny v štruktúre. A áno chalani, pristupujte k ním s rešpektom a s láskou. Štvrtý krok. Nakoniec prehmatajte semenovody, tenké štruktúry, ktoré vedú zo semeníkov. Opäť jemným krúživým pohybom na jednej aj na druhej strane. Ak niečo nájdete, alebo si nie ste istí, či je to v poriadku, zajdite za lekárom. Nezabudnite, trvá to len pár sekúnd, ale môže to zachrániť život.